Čaute, moje meno je Bezanter a vítam vás z novej série z hry Tanky Online, čo som sa rozhodol natáčať. Zatiaľ hráme len také na nič hry, ktoré sú na internete voľne, ktoré si vie asi každý z vás dať. No ide. Trošku sa to seká, ale to nevadí. Sme asi jednoho aj zabili, neviem. Tak, skúsime sa tohoto zabiť konečne. To si nedá povedať, že my ho musíme zabiť. Tak, to je veľmi ťažké ho zabiť a vieme, kde je. Do it. Poď. Sundáme ho. Jo. Jedného sme sundali práve, čo je pre mňa dobrá správa. Ďalší hit. Dneska nám to voľako ide. Tento by tu nemusel byť, ten by mohol byť fajn. No, nevadí. Práve nás dal tamten, náš nepriateľ. Nemám ho rád od dneska. Veľké pardubické je, zamyslieť, no. Nahrávame. Mali by sme. Čakajte. Mali by sme nahrávať, neviem. More. Všetci len po mne strieľajú, čo je pre mňa dosť divné. Čakajte, ja som späť, on som naozaj pozeral, že či sa natáča. Keďže nie, tak to je... Tento tu je AFK, toto by sme mohli sundať zatiaľ. Dobre. Tak pozeráme, tak ho dávame aj. Posledná rana a je po ňom. Chlapák. No, my si nájdeme zatiaľ ďalší cieľ, ktorý by sme mohli teoreticky zničiť. Toto je Hugh. No tak, tento je bol ako rýchly, ten som dal hneď. Ja nás hodil do dobrej tejto. Tu má voľaké lagy, nevadí. Číme si do pôvodného stavu. Vystrelíme. Títo sa tu nemajú dvaja prestrelku, no nevadí. To nás dá veľmi rýchlo. Wow. Netrafili sme. Som krypel asi. Netrafil som ho. Mal som ho tak sundať. Wow. Za to tu bude dosť expo. Sa mi páči, keď takto sú AFK hráči. Hej, nega. Mohlo by nás to hodiť do hry, kde sú len niektorí proti sebe, že po týmoch. Bolo by to lepšie. Tunak to je také, že všetci proti sebe, čiže sú také naprd. No, že tento tunak vystrelil po niekom a sundá mi ho skôr, ako som ho mohol sundať ja. Čož mi nevadí.
Možno, že uprostred videa to zastavím, neviem kedy, neviem vám presne povedať, ale viem, že niekedy to teraz musím zastaviť, za chvíľku. Možno, že tam bude aj niekoho počuť ešte, nielen mňa. Čiže je dosť zle. Tento vystrelí, keď nás sundajú. Super, dobrý hráč. Sunda má na 2 rany. Tamten je iná svinia. Odzapni ga. Bam. Ešte pár rán. Zase ho niekto sundal iný než my. Čiže to zle. Poď. A my si uberáme strašne málo, keďže sme takto na diaľku. Sme málo hápu sa skrýva. Tento vie o nás. Nevšimla si nás, čož je dobré. Počkajte chvíľu, stopnem to. Takže som späť. Ideme si dať nejaký battle, najlepšie tento. Prehrávame o dosť. No nevadí. Kto bude chcieť, bude môcť s ňou zahrať. Si ho pridám do priateľov. A budem s ním hrať. Ináč dokončil som tú prvú bitku, hneď do začiatku. Dalo mi to ako prvý level, lebo som tam pár hráčov zničil ešte. Tak. Prosím, kill. Yeah. Tento dostal ďalší level. A my sme ho zničili, neviem. A my sme ho zničili, čo je nová vec pre mňa. Zničenie hráča. Ideme sa takto. Nás nikto nevidí. Prebujeme sa. Nejako. Ich vlajke. Ale ničíme nejakého hráča. Dobre. I need help here. No nevadí. Práve nás zničili. Čo je dosť zlá správa. Tak. Pokračuje sa v hre. Áno. Pokračujeme v hre. To hráme ešte pol hodinu. To seká. Točte chlapci. Útok na tamtoho lepša. Veľké lagy. Nevadí. Pár týchto vezmite, prosím. Pár vlajok. Pár vlajok. Že po ňom má lagy. No to mi seká. Aj mne to bolo ako seká. Po 2 versus 1. Nie je dobrá kombinácia. Vyber. No nevadí. Zase 2 versus 1. To nie je nič pre mňa, lebo 2 versus 1. Čiže zle, lebo keďže sú 2, tak majú nevýhodu. Ja mám voľaké, ako sa mi klávesnica zasekáva. Ty, ja som sa netrafil, lebo tento somár to mňa musí vrážať. A toto sundáme ľavou zadnou. Máme tento atak, či ako sa to volá. Tam toho rýchlo. A sundáme ďalšieho, vezmeme vlajku rýchlo k nám. Odovzdajte ju. Dobre. A my veľkou rýchlosťou práve ideme. Wow. Prevrátili sme sa. Oni zobrali vlajku.
Čož nie je dobrá správa. Opravdu, že ani neviem, koľko natáčame. Už sa mi tam vypla tá hovadina. Čiže... tu je náš. Ale ako môže stade z hora útočiť po mne? Jemu by to nemalo ísť. Nevadí. Vše obranné zložky sú také. Na nič. Dokonca sa ani trafiť neviem. Tento mal strašne malý armor, ale sa nedialo. A my sme to už asi aj prehrali. Neviem ako. Bars, neviem. Streľáme, poď. Ďalšia strela do neho, pekne. Sundali sme ho. Že super správa. A oni zobrali ďalšiu vlajku. Ani možné nemôže byť, akože. A práve bereme im vlajku, ale to tak, že má negroide. Traja versus 1. Toto je vynikajúca hra. Traja versus 1. 1. On je sám. Ako čo tam robí ten? Či spí, či čo? Neviem. Ako tento mi už pekne lezie na nervy. 50 krát ma za sebou aspoň sundal. 50 krát za sebou. To nie je hráč, to je cheater. Sundali sme ho. Ideme rýchlo po vlajku, prosíme po vlajku. Nedostali sme ešte aj za ňu, že sme ju odovzdali. Na miesto. Dobre. To musíme vybrusliť rýchlo, čo najrýchlejšie sa nám dá. Som nečakal, čo? Máme. Je po nás. Dal nás. Máme natáčame 12 minút, 13 minút už. Tak, nejaké... Dokončil by som tento battle. Okončil by som to. Už. To je nesomar asi. A ešte väčší ten, ktorý sa netrafil. Pekne. Je to tam. Získali sme vlajku. Musíme zabiť tohoto tunak. Je vo veľmi nebezpečnej zóne. Nie? Opäť som ho sundal ja. Som štvrtý v našom týme. Čože nie je najlepšie, ale je to dosť dobré. Ideme. Nával. Pekne, sundal som ho ja. Len ja. Sa teraz sekneme. Nie. Dámy a páni, ospravedlňujem sa. Ale na konci dielu, čo sme dali delete, prestal sa nahrávať video. Skoro som sa zbláznil. Tri do jedného sú tu. Nejako sa pokúsim dať, že tam bude prestrih. Ako
Kým? What the heck? Nevadí. Dnes otočky sme dali tohoto. To je jeden. Asi, neviem. Ideme priamo stredom. Takže budú vychádzať videa aj z Counter-Strike-u. Tieto diela ma ináč poriadne hnevajú. Sú také, že... A ako dosť sú také, že... Ten zvuk si nevšímajte. By nemal tam vidieť ničo. Tam nemá čo hľadať. Teda by mohol dať len ako nenormálne človek do super hry. Taký zvuk. A asi padá tá boxa priamo ku mne. A máme 1000 práve... A máme 1000 drahokramov. Pekne mi. Jo. Sme dostali boxu s 1000 drahokrammi. Jo. To je super. Som ešte bál, že nikdy nemal také šťastie asi. A dali sme ho. Sme ďalší level. Že super vec. Ďalší level. Pár nových vecí budeme mať. What the heck, man? What the heck? Tam zrútil tento, tu na. Chudák. My sme za to dostali XP. Potrebujeme rovných 1000 expov na spravenie ďalšieho levelu. Čiže máte sa na čo tešiť, trošku dlhší diel, ako robím. Činou robím pár minútové, 10 minútové, väčšinou. Skoro vždy, ale to je prvý diel, je výnimočný diel a dostal tiež dobrý chlapec, dobrý. A ja sa pokúsim tam dať ako, že pôjde, sa to vymaže a vlastne spolu to dám. Poď, ešte jeden. Toto je nádejná šanca pre mňa. Nevadí, sundali nás. A sme druhý v tabulke, čo je prvá správa. Spravil práve chybu, lebo nevie, že my sa tu spawneme. Nevie o tom, nevie. Ešte sa ho nevie. Sakra! Dáme ho, poď. Vezme vlajku a my ešte dostaneme aj XP za to, že ho zabijeme. Čiže super vec. Poď chlapec, poď, dajú tam. Dobre, ďalšia vlajka je na stojenie. A ja rýchlo točím korbu, rýchlo, čo najrýchlejšie. A tento má mastunak, odchádza práve z boja, z ťažkého boja. Je ich tu veľa na jedného, sám versus 2, 2 versus 2 a sundali sme jedného a nás zabili tiež. Čož je zlá situácia, ale vieme aspoň, kde je ich hráč. Čož je dobrá vec. Ty poď, nesekaj. Tento má iné lagy ináč, dáme páni. Tento hráč je výnimočný. Na 30 vajek to je, no. Dobre, ja po ňom. Si nebol dobrý nápad ho zabiť. Teraz bude proti nám. Na schvál. Mám z boku, ani o nás nevie, aký somák. A náš je ešte väčší. Toto nie je možné, vidí, že tam idem a just tam skočí. To vážne. No, ideš ho vystreliť? To je moja vlajka, ty. A nie, on ju musí zobrať. On.
som to stál kvôli tomu, že zabil mňa a ešte jedného chlapa, ktorý bol so mňou. Musel zobrať. Musel byť ďalší level, áno. Je výnimočný, viete. To výnimoční ľudia to sa majú. To je ako možné, že také silné tieto dáva. Má ich na level 1 a dá ma na 3 rany. Či 4 rany ma dá. Dám ty. No, vystrelíš? No. Pekne sme ho sundali. Jeden od nich, nie, dvaja od nich, nám chcú zobrať vlajku. A jedného z nich sa pokúsime zastaviť. Nesmie nás strašiť. Chlapec. Zabil nás. To je dobrá zbraň, bo nás nám nedá hráča. A zase sa mi nepáči, lebo to nabíjanie je. To je strašná vec. Pri tom zomrieť môžeme. Nevadí, poď. Boost. Nič sa nestalo. Že toto video bude mať asi pol hodinu, ako tak pozerám. Áno, vieme páni, je to cheater. Je to cheater na plnej úrovni. Je to cheater. A my sme mŕtvi. No nič, no nevadí. My zatiaľ zabijeme tohto somára, ktorý čaká na vlajku. Snaží sa nám utiec. Však klávesnicu, keď potrebujem najviac, mi prestáva ísť. To nevadí. Sakryš. Má rýchlejšie auto a má viacej života, ako máme my. Čiže nie je fair dosť v tejto hre. Že vás hodí proti silným hráčom. No, silnejším ako ste vy. By podľa mňa malo byť 50-50. Taký istý versus taký istý. A teraz mal veľké šťastie tento chlapec, lebo ak by som bol za tým múrom, by ma nedal. 100% by ma nedal. Keď majú všetci lagy, sa mi zdá, že majú lagy. A teraz nás som dali na ranu. Vážne. Na ranu chlapci moji. You are easy. Takže všetci nepriatelia sú na našom spawne a my sme zase na ich spawne. A keď nás zabijú, tak my sa máme po chlebe. Sú veľa silnejší ako my. Chlapec, jaký stán. To ma trafil ma. Nenápadne tam čakáte obidvaja, že to aj bolí. A na jednu ranu nás som dal nejaký typek. Yeah. Tento battle by mal byť už aj skončený. Neviem prečo stále není. Typek na Zenka zase chce vletieť náš, ako vždy. Ku mne vždycky len. A prečo vždycky do mojej cesty len vletia? Si pamätám, tie diamantové boxy, to boli celé modré tie boxy. Celé modré. A bolo v nich asi 5 diamantov najviac. Ešte keď som ja hrával úplne najlepší tank z hry, to s kamarátmi, to bola hit. To sme mali s kamarátmi hit toto hrávať. A keď sme to my nehrali, to sme aj v škole proste učiteľky voľná hodina a my všetci tanky online, tam všetci, viete ako. Toto je somár najvyššieho levelu.
somár najvyššieho levelu. What the fuck? Čaká tam na našom spawne. A vždycky sa poza nejakého rohu vystrčí. Cheater. Takže keď oni potrebujú, hodí to hneď. Ale keď to potrebujem ja, musím na to čakať. Ako na všetko. Pre mňa za mňa mohol strieľať. Bolo by mu to jedno. A táto hra končí za 8 minút, takže ja sa z tejto hry asi učím. A učím sa práve teraz, takže